My v prvom rade by sme sa chceli poďakovať Banskej Bystrici, že nám umožnili hrať tento prípravný zápas, lebo sme to riešili operatívne na sústredení v Rakúsku, kedy sme naozaj počas bloku výpadku nemali prípravný zápas a Bystrica súhlasila, že príde do Šamorína dohrať tento zápas. Určite sme spokojní s výsledkom, s predvedenou hrou, s niektorými vecami, na ktorých sme počas 2 dní naozaj pracovali aj v tréningovom procese. Samozrejme, bo v zápase sa nám ukázali niektoré veci, ktoré musíme ešte zlepšiť, na ktorých musíme ďalej popracovať, ale celkovo myslím si, že sme spokojní najmä s tým faktom, že sme záťaž rozložili podľa toho, ako sme si pred zápasom určili. Neprišli žiadne nové zranenia počas zápasu a s týmto faktom môžeme byť naozaj spokojní. Včera vieme, že bol dvojfázový tréningový deň, do akej miery to ovplyvnilo aj tento zápas, respektíve aj to rozmýšľanie vás trénerov, že ako rozložiť tú minutáž. Určite to malo veľký vplyv aj na ten zápas, aj to tréningové zaťaženie sme dávkovali tak, aby boli hráči schopní odohrať minimálne jeden polčas. Čiže v tomto smere do obeda sme mali kondičný tréning zameraný na intervalové behy a na silu. Po obede sme mali čisto herný tréning zameraný na modelové situácie v zápase, ktoré naozaj sme radi, že sa nám dnes v zápase podarilo niektoré využiť a tú záťaž naozaj sme dávkovali tak, aby naozaj tí hráči boli schopní odohrať minimálne jeden polčas. V obrane vieme a vidíme to, že tam treba asi najviac alternovať a dnes napríklad Eduard Kozik, čo je mladý hráč a nehráva ešte vlastne tú pozíciu ľavého obrancu, napriek tomu dokonca strelil aj gól. Myslím si, že slušne sa ukázal, tak ako hodnotíš celkovo vlastne to fungovanie aj tých mladých hráčov, ktorých zapájate v tejto príprave do tých zápasov? Tak je dôležité naozaj tá integrácia tých mladých hráčov aj do zápasového diania, nakoľko s nami absolvovali celý tréningový kemp v Rakúsku a od začiatku prípravy sú s nami. Ohľadom Eddieho je to veľmi špecifická pozícia, pretože naozaj tá pozícia nie je jeho typická, väčšinou pôsobí na tej vyššej stredovej pozícii, ale z pohľadu tých futbalových charakteristík myslím si, že naozaj vie priniesť tomu mužstvu veľa pozitív. Z pohľadu defenzívy učí sa každý deň, veľmi dobre sa učí a videli sme aj dnes, že naozaj veľakrát to bolo o tom, že bežal hore, dole. Fyzický fond má veľmi dobrý, takže aj s týmto faktom sme veľmi spokojní. Čo sa týka tej obrany, tak sa ešte spýtam, že je tam možno nejaká myšlienka toho, že by potenciálne niektorí hráči boli akoby prerobení aj na pozíciu do obrany, alebo je to čisto iba teraz vlastne také vypomáhanie v tej príprave? Tak je to najmä tá výpomoc, pretože vieme, aký máme stav momentálne v obranej línii, ale keď to tak zľahčím, tak vidíme naozaj v modernom futbale, hrávajú 4 strední obrancovia v štvorčlennej línii. Veľakrát stredoví hráči sa tam zaťahujú najmä kvôli tomu, že naozaj ten zámer, hlavne z pohľadu ofenzívnej fázy, je určitý, takže a defenzívne návyky títo defenzívni stredoví hráči majú, takže myslím si, že v tom nevidíme žiadny problém.